teraz za veľkou podnosku. Pre titul kráľovnej zabojuje aj speváčka Mária Šírová, ktorá bude tancovať so svojím partnerom s Dominikou Rožkovou. Takisto nám svoj tanečný moderátor a zabávač Milan Zimnikova so svojou partnerkou Radkou Britaňákovou. Nebude chýbať ani herečka Adamson. Tu len musím povedať, že Matiáš vás tiež všetkých pozdravuje. Nemohol sa zúčastniť. Takýto tanečný pár, ale iba dočasne. Úspešný večnejšia Slovenská Mária Čelovička, 19-násobná výťazka Mária Čelovička, Henrieta Farkašová s Marekom Kličom, hokejistka Moravou komentátorom Petrom Lečišovom, no a takisto aj hviezda telenovely Tieta Vážení Kubanský hej s Máriou Čimanou, so svojou tanečnou partnerkou Vladou Polakovou. Úsmevy na tvárach, veľmi sa tešia, ale predpokladáme pre nich, pretože už naozaj o 4 dní, videla som to na sociálnej siete, nepočítala som to sama, ale to by som možno povedala nejaké zlé číslo. Odštartuje obrovská show, Heleka. Čo teba možno tak najviac prekvapilo v rámci tých tréningov? Čo ma prekvapilo? Tie prvé tréningy, alebo možno prvý tréning, som mala pocit, že mi to akože strašne dobre ide. Viete, že je to proste ťažké. Určite je, budeme ťa ale držať, že si myslí, že ti to ide veľmi dobre. Ďakujem ti veľmi pekne. Viktor, ty som videla najviac boli z tréningov, ty možno jediný ovládaš tú anatómiu z nás najlepšie a vieš pomenovať aj nejaký tajný.